8 minutov, ki grindira. Ale tam má frak, konečne sa chytil. Je to sa konečne chytil. How dog? Long low. Short low, short low. Let me ace, let me ace, let me ace. One long, low. Let me ace, guys, let me ace. Let me ace! Let me ace. Last B, last B, last B. Are you sure? Yeah, last B. My ace! Ide žena v sukni a nemá gaťky a ty robíš toho, keď si ten verejnoprostredné práce a fúkaš s takým fukárom, fúkaš chodníky, nie? Listy a tak fúkuješ. A pôjde žena v sukni a nemá gaťky a ty spravíš fúúú a iba toto mi páči. To by sa mi líbilo. Tak ty si ako slušná dojnica, ako nebudem ťa ojebávať, ty si slušná dojnica. Ty si slušná dojnica proste, ty máš riadne veľké cecky. Na to, že máš 20 rokov, tak máš riadne cecky veľké. A mne sa nepáčia veľké cecky. Počúvaj, vieš o čo ide, že v Afrike, tam typci si dávajú pred zápasom miesto Nugosi, čo má Erika, si dávajú 4 cvrčkov a 2 žižaly a 5 týchto lariev. Si dávajú miesto nápojov, chápeš? Černoškovia. A potom vieš, aký má aim? Ti dá 4 cvrčky a robí to. A one tap, chápeš? Baby! I got tune up! I got see! Do ktorej strany sa krúte, kurva! Neviem prečo, a mne sa černošské analiky moc nepáčia. Lebo ona má ten analik černý, chápeš? A nevidíš tú dieru rúžovú. Čau som, čau Gošo. Ako sa máš, Gošo? Si jebal barana dneska? Kuja, hej. No, I can't meet you. Ech, jebem, ja sa sejbem do piče. Fucking piece of shit. Mám 2 kilo, badovi. What we do? You are idiot? No, you are not. Yeah, you are, yeah, you are. Guys, easy, easy 4K. Easy 4K. I made 4K, bro, made 4K. Mute. For you. 4K, ace, idol. I made ace! Ace! Nice! Ace! Yeah. Čo si napísal Filipos? Ja takú drogu ani neviem čo, že existuje. Nejaká hanzu, že turecká droga? Kde by som ja zobral tureckú drogu? Ja som drogy vôbec v živote neskúšal moc. Ladyboy je žena s penisom nebo muž s ceckami? Ladyboy, žena s penisom, preto to povie, že ženský chlapec. Je to žena s penisom. Ženská je muž. No proste, drž piču. Nechápeš. Vajíčko je na pici najlepšie, si myslím. Ja milujú vajíčka, vajíčka sú to všechno, čo mám rád. Ja milujú zeleninu, tomu chrena trošku sviňu. Zezmi kokot! Aha, jumpshot! Ja som, že kamarát prepadol benzínka, pôjde sedieť. No, mal si mu pomôcť. Mal si mu pomôcť, z bomby sa nám to možno podarilo. Za koho máš radšej, resta alebo bulicu? Obe dvaja sú v pohode. Sú ako dobrí ľudia. Oni ma boli aj pozrieť v Ružomberku, si predstav. Naživo som s nimi bol a Matej je v pohode. Rest sa mi zdá byť strašne tichý chlapec naživo. Rest Irelo není taký ukecaný ako na streame. Ale Matej Bolica je naživo taký viac akčný a viac sociálnejší. Rez naživo nie je taký ukecaný. On menej vypráva, ale Maťo Bolica tomu huba ide v kuse. Maťo Bolicovi non-stop papuda lieta naživo. Maťo je taký ako na streame, taký istý. Ale Rez je na streame taký, že viac sa predváca, ale naživo je Rez taký chladný človek mi príde. Tak... Avdokdú. Give me heart attack. Heart attack? Heart attack? OK, this guy is reported. Reported, kurva ty, reported. Co ty kurva reportery, jsi čvel, jebáme.
Ty kurwa jebana frajerska kurwa. Ty masz małego bobrika masz. Ty masz małego bobrika kurwa, zamki pizdy tam. U was ten HP, ten HP, pistol. Ma 10, 80, 88! To jest piciu, daj si pistol. Bonki pojde. Kapisz? Ma 10. Dobre, kukam low. Ma 10. Było 10. Aha. 34 v 1, tak to je dobrá troš. Dobre, mi neviem švorku. Neviem, čo je názor, čo tebe. Viem, že je názor. To je nejaká, to je informácia ohľadom niečoho na niečo. You are bot. Aha, I order kebab, so I know why you are AFK. Nice. Good joke, no? Lebo mi proste sekne mi crosshair. A Nemec sa ozval. Deutschland doho olko Deutschland sprechen sie bichte. Warum bist du einen brindet? Sano, dnes mi prisiel exekutor a Twitch mi ujebal posledne eura na tvoj sub. Zobrali mi dom, opustila ma zena, zobrala deti rodicia. Ma vydedili, nik nedáva zmysel, jak vypnem túto picovinu automatickú. Máš muté fody za fake info? Saj. Dobrá hra. Mám piči. A pozná ťa Uci Puk? No a že ma pozná Uci Puk. Som mu lízal včera. Pane Marky, nejak si si bol dať lajničku. Hej, Marky, ty kokot. Taký máš názor na soudný spory John Deep. Ale ja mám piči nejakého John Deepa, také no namera a priebaného. Nevie hrať ani CS-ku. Pikuje. Why are you so retarded, yellow? Aha. Tak ty si iný bot, ty máš muté. Takže Češko hrá so mňou, Rado. Takže so mňou hrá Rado, Joško a Čunga Unga. What the fuck? I'm not happy when I eat cheese. When I eat a pečený cheese, I don't happy. Good English, yeah? Very good English. Proste ostatní streamery sú proste títo komunisti. Diktatúra. Ja som tu jediný, čo nedáva permi len tak. A vieš, u každého by si mal za fetka a dofúkaný a tak, urážky by si mal permaban. Ja ti dám na hodinu a ty ešte ideš plakať. Kocur sa mi vysral na PlayStation 5, mám ho dať na adopciu. Daj ho do Sučian na prvýchovu. Nebude ti srať na PlayStation 5. Chcem ti ňuchať vajca. Daj si toto prsty. Si strž prsty a môžeš si prsty ňuchať. Však 40 rokov mám. Však mám 40 rokov. Počúvaj, čo si to za orange utajím? Kúkaj. To čo je viebo? To je, ja som mal horúcu pizzu som jedol dneska. Taká horúca bola, že som musel fúkať na ňu. Musel som robiť, že som odkrojil iba. A takto som jedol polku pizze, som fúkal. Šanko, ale strašne sa mi páči tá tvoja riť, akože v tých slipoch to nemá chybu, proste ako si dneska proste tancoval s tou riťou, tak sa mi normálne zapotila, lebo však vedela som, čo mám od toho očakávať, ale proste videla takúto šťavnatú riť, nejako čerstvé rajčiny z Teska, tak si poviem, že ty kokos takého chlapa mať, prídem na dôchodok s tebou. Že na dôchodok s tebou? Zvukovú správu od Sindinky. Šanielko, už budem. Čia tebe. Že Šanielko, už budem. Pekný fake. Ešte som ti chcela povedať, že večer, že či by si mi proste neposlal niečo ešte. Vieš, že viem strašnú chuť a proste mi to nestačí. To čo že... Dobrý trov. A proste... Jednoducho sa mi strašne páčiš a páčia sa mi tvoje prsty na nohách, tak ak by si bol taký dobrý a poslal mi svoje nohy, ďakujem. Dobre, ok, Sindinka. Miesto zadku ti pošlem
moje plesnivé pety, hej.